Vládcovia galaxie strážili enigmu šabaly vševidiaceho oka, portály medzi duchovným svetom a nesmrteľným svetom. Vymykli vládu absolútnu a boli duchovne vyššie. Usporiadavali transcendentné meditácie a rituály. Ich boh bol Ra, boh slnka, najväčšia hviezda slnečnej sústavy a Hyperbrána ovplyvňovali cez sny ich podvedomie. Nikdy neboli v stave hypnózy, ale boli námesační. Ako boli námesační, videli čarodejnice, lenže tie čarodejnice vlastnili amulet z mŕtvych stania, stali z mŕtvych a boli ako bohyne neznáma prázdnoty. A stal sa opak veľkého tresku a civilizácie sa prišli z budúcnosti a našej civilizácii aplikovali mRNA injekciu. mRNA, na planete Zem zavládol COVID, vírus COVID a potom sa z ľudí stali zombici. Ako ich zaočkovali, ale mali aspoň slobodu. A celá planéta Zem bola oslobodená od väzenia covidu.